situáciu na Slovensku vnímam asi tak ako väčšina ľudí v mojom okolí a to, že je to dosť vážne. Ak by sme to mohli povedať takým slušným jazykom, ja myslím, že úplne sa stratila a vytratila spravodlivosť z našej spoločnosti. Ľudia neveria vôbec v žiadnu zmenu, sú depresívni, možno dezorientovaní, apatickí. Nečudo podľa toho, čo sa všetko deje okolo skutočne, takže situácia si určite žiada zmenu. Dnešná situácia na Slovensku je veľmi ťažká. Je to obdobie bezprávia, bezvládia, obdobie temna, kde ľudia čestní majú iba povinnosti a podvodníci majú iba práva. Môj osobný pohľad je hrozná. Hrozné, čo sa deje a 24 rokov stačilo. 24 rokov už je veľa. Ja už by som ozval naše deti a kvôli ním to stojí za to. No veľmi zle. Veľmi zle z toho dôvodu, že sme na dne a musíme ísť už len hore. Je tu bordel, je tu korupcia, vojna, ľudia, chudoba, bezprávnosť ľudí, ktorí sa vlastne nedokážu ani brániť. Ani nejakým spôsobom sa to nedá brániť. Aj voči obyčajnej cestnej kontrole sa človek nedokáže brániť. Lebo je tam sám, oni sú dva. No, vnímam to zle, lebo je tu dosť ťažký život na tom východe a podľa mňa je tu strašne veľká korupcia. Korupcia, ktorá, to je proste neuveriteľné, čo sa tu robí. No, kde sa človek pohne, tak tam sa kradne. Bohužiaľ, rozkladajú sa fondy, keď si dostane nejaký fond z eurofondov, no tak automaticky povedia 20% daj mne, skúsenosť mám priamo, že taká vec sa stala, daj mi 20%, ale hneď v hotovosti a my ti dáme. Ale bohužiaľ nemáte istotu, že dostanete tie fondy naspäť, jemu dáte peniaze. Toto sa robí aj u nás v Michalovciach. Je dosť úbohá asi. Čo sa týka morálnych hodnôt hlavne, to vidím asi ako najväčší problém úpadok morálky na Slovensku. Situácia na Slovensku je, ako by som povedala, pre väčšinu ľudí neznesiteľná už vlastne, čo sa týka sociálnej otázky. Veľká nezamestnanosť ich trápi. Vyslovne mladí ľudia, ako odchádzajú do zahraničia za prácou, hoci by vlastne si mohli zakladať rodiny tu na Slovensku. Rozkradanie, vlastne vyrabovaná vlastne republika, nie tako pracovných príležitostí, čiže vlastne vláda a vôbec politici ako keby zabudli, že vlastne občania práve sú tí, ktorí vlastne do tých funkcií zvolili. Že by mali vlastne zastávať teda ako záujmy občanov a nie svoje. Tak podľa mňa situácia je dosť neuspokojivá, hlavne v percentách korupcie, ktorá podľa mňa osobne prevláda. Taká celková nálada na Slovensku je, že tu prevahuje rodinkárstvo a dosadzovanie ľudí a s tým som veľmi nespokojný, ako aj a študenti sa celkovo boja o svoju budúcnosť a to mi príde veľmi také, že nie je tu dobrá proste nálada aj medzi študentmi, medzi občanmi. Vnímam ju zatiaľ veľmi pokojne, čo sa týka toho celého stavu celej spoločnosti, lenže čo mi vadí je ten taký bližší pohľad do budúcnosti, čo je veľmi blízky, že je to tu celé také naspadnutie, na zrútenie vlastne tejto celej kôpky karát, ktorá sa tu vlastne vybudovala za posledných pár desaťročí na Slovensku a vidím, že toto je na zrútenie. Chcel by som niečo proste zmeniť na tom, že tento stav je naozaj zlý a chorý a tak to vnímam proste, že je to pred spadnutím a treba sa zabezpečiť pred tým, aby sme boli pripravení na to, keď spadne tento fiktívny domček z karát. Veľmi tak dosť negatívne. Zle to vnímam. Vnímam to asi takto, že je to dosť veľa smutku, samoty, ľudia sú dosť nešťastní, nevidia budúcnosť ružovo, nevedia kam, kde, čo, jak. Je taká dosť veľká neistota. Ako totálne hraničnú, keď už ide ľuďom o zdravie, o život, o všetko, čo vybudovali, o všetko, čo majú. Absolútne, je tu už, ako sa povie, time is up, je to už neudržiteľná situácia a teraz to treba riešiť. Nie slovami, nie písať, stretnúť sa vonku a dotlačiť tých hore,
k tomu, čo my im povieme, aby urobili. Nie to, čo vlastne oni stále robia a stále nás niečím opíjajú a tak ďalej a tak ďalej. A počkajte, bude dobre, štatistika hovorí to, my sme na tom dobre, hospodársky rast. To sú blúdy. Vysvetľujte to mamičke, ktorá má 3 deti a má vyžiť z pár 100 eur. A to som prehnal tú sumu. Takže ako tá situácia je tu asi najhoršia vôbec v Európe. V tom paškvile, ktorý nám sem priniesli vládcovia tohto sveta, keď to môžem tak nazvať. Situácia na Slovensku je taká, jak bola už od 89. roku a trošku neskôr, že je plno sklamania. Myslím, že ľudia už nikomu nič neveria a vraciame sa do tých čias, kedy do sociku bolo, že ľudia idú radšej na záhradku, venujú sa koničkom, kašľú na politiku, kašľú na všetko, na veci verejné v podstate, ale sa sklamali. A doteraz, žiaľ Bohu, sa vo všetkých novodobých slovenských prezidentov a už aj z československých hanbí. No, súčasná je veľmi ťažká. Veľa ľudí nevie nájsť cestu ako ďalej. Ako keby stratili zmysel života. Ľudia prestali žiť srdcom a veľmi sa riadia rozum. A rozum nám riadi náš život. My to ani nechceme, ale rozum nám rozpráva vždy, rob toto, tak. Rozum je v podstate obchodník. Ale radosť zo života nie je obchodovanie. Radosť je, keď som radostný človek. Súčasnú situáciu na Slovensku, nielen na Slovensku, ale vôbec vo svete, vnímam ako obdobie prechodu, ako obdobie nastávajúcej zmeny. Odchádzajú ťažké, hutné, poväčšine negatívne energie, rúca sa starý systém, starý metrik odchádza. Poslúžil nám, aby sme si uvedomili, čo chceme a čo nie, ako cestou chceme kráčať. Treba som za to poďakovať a poslať ho tam, kam patrí, to znamená do minulosti. A toto obdobie prechodu vnímam ako pozitívnu zmenu, aspoň dúfam, že to bude pozitívna zmena, kde znova sa ľudia začnú sebe správať tak, ako by sme vnútorne chceli, pretože každý má v nás sebe ten kompas, to svedomie. Obdobie, kedy začnú nové energie, obdobie, kedy začneme hovoriť pravdu, kedy začneme budovať spoločnosť, stavať spoločnosť založenú na vzájomnej úcte, pochopení a spolupráci. No, neviem si to veľmi predstaviť, čo by bolo, ale určite sa to pokúsim vyjadriť v jednej vete. Snažila by som sa o určitú morálnu obrodu, hlavne na postoch. To znamená, aby na funkciách a na postoch, kde sa rozhoduje o dôležitých a vážnych veciach, boli morálne zdatní a neúplatní ľudia. To je asi základ. Aby tí, ktorí chcú pracovať a chcú brať zodpovednosť za osud svojich blízkych, ale aj celej krajiny, všetkých občanov čestných, aby mali istotu a aby sa začali usmievať. Na Slovensku sa ľudia prestali usmievať. Súdnictvo, napríklad také tie veľké podniky, strategické podniky, ako je napríklad US Steel, toto v živote z rúk štát nemal pustiť. Rozpustil by som parlament. Čo by som dosiahol? Očistu. Čiže tá očista je veľmi dôležitá. Absolútne. Myslím, že parazitov je už tak veľa, že proste musíme zakročiť nejakým prostriedkom. Čo rozpustil by som parlament, aby som dal priamu demokraciu. To je jediné, čo, aby ľudia si volili všetko, čo zákony robili, jak je to v Švajčiarsku. Proste jedine takto, lebo dnešné zákony sú všetko proti ľuďom. Dnes ľudia proste, čo sa urobí, všetko je proti ľuďom. No, ja som zastancom priamej demokracie, takže neviem, či má práve prezident tú moc to spraviť, ale pokúsiť sa znižiť to quórum referenda, aby ľudia rozhodovali sami o tejto krajine. A to by bol podľa mňa aj najlepší liek pre apatiu niektorých ľudí. Nie, že niektorých, ale teda dosť väčšiny ľudí, čo
Čiže to referendum by ste riešili ako prvé, hej? No, tak asi. Áno. Alebo možno tak, ja neviem, tam je veľa vecí, by som riešil. Zastavil by som predaj pôdy zahraničným, proste zahraničných rúk a tak. Ako v funkcii prezidentky by som určite v prvom rade vlastne sfunkčnila a vlastne, čo sa týka nezávislosti súdov, prokuratúry, polície, alebo vlastne hoci sú vlastne zákony ako tvorené vlastne zákonodárnym zborom, teda ako v Národnej rade, a vláda by som povedala, už čím vlastne po 89. roku vlastne tým, že vlastne si hajili svoje záujmy, tak si v úvodzovkách akože vlastne dosadzovali a vlastne stále dosadzujú vlastne do tých funkcií ako svojich ľudí. A niekedy je to vyslovne ako, že tie zákony sú vlastne proti ľuďom obyčajným, že vlastne sa nemôžu vlastne domôcť práva, teda že tá vymožiteľnosť práva je vlastne u nás akože veľmi, veľmi slabá. To by bola justícia, v prvom rade to by bola justícia a súdnictvo, ktoré je podľa mňa, možno trochu silné slovo, podľa mňa je to skorumpované. A vymenil by som hlavne tých, ktorí sú tam po rodine, lebo v pár prieskumoch to aj bolo zverejnené, že väčšina v súdnictve, väčšina ľudí sú tam ako príbuzní, hej, a to by som zmenil, lebo to je podľa mňa naozaj nemožné. V iných krajinách by sa to podľa mňa nestalo. Ďakujem. Druhá otázka znie, ak by si mal právomoci prezidenta, čo by si chcel zmeniť alebo urobiť ako prvé na Slovensku? Tak mojou takou víziou je ako najväčšou aj devizou vlastne v takom živote vlastne tá informovanosť občanov, aby vlastne sa vzdelávali celoživotne, že nie, že si len odslúži dole, by som povedať, odslúži 9 rokov školskej dochádzky, ale proste nejaký taký systém, kde by sa človek mohol vzdelávať celý život, lebo dneska mu to vadí napríklad zamestnanie, človek príde domov zo zamestnania a nevládza už proste ani sa len pozerať niečo, čo by bolo vzdelávalo, ale si zapne proste nejakú televíziu, nejakú telenovelu a tam sa vlastne ako keby naštartuje do ďalšieho pracovného dňa. Takže hlavne by som vyriešil to, aby boli možnosti ľuďom ponúknuté zadarmo, tak ako je to na škole, nejaké vzdelávacie proste projekty ohľadne skutočného života, nie len toho naučiť sa nejakú rovnicu, ktorá je vlastne prakticky nepoužiteľná v bežnom živote, lebo vieme kopec rôznych rovníc, ale prakticky nevyužívame, stačí nám jednoduchá matematika, ale naozaj to v živote netreba nám všetko, čo sme sa naučili v škole, až tak. Kopec vecí sme zabudli a naozaj to vzdelávanie by som spravil ako prvé nejakú informatívnu vec pre občanov, napríklad čo je to priama demokracia, ako funguje finančný systém, to ľudia vôbec nevedia. Alebo čo by som zmenil? Tu ide o to, že sme tu, my ľudia, jedinci, všetko nám bolo vzaté z rúk, čiže nemáme v rukách žiadne inštrumenty. Ja osobne by som určite znárodnil banky, strategické monopolné podniky, nerastné bohatstvo, vodu. O vodu ide hlavne tým, ktorí nás dobývajú a ktorí sem k nám chodia a nás ovládajú, pretože onedlho voda bude drahšia ako zlato, ako diamant. Ľuďom, ja by som zrušil súkromné vlastníctvo nadnárodného charakteru v každom prípade. Určite by som odpílil celý politický systém, žiadne biele kone, mocných zhora, ale niečo také, čomu sa hovorí priama demokracia. Atmosféru spoločnosti, zrušiť tú letargiu, čo tu panuje. Určite ako prvé by som sa snažil dať Slovensku víziu, obraz Slovenska, ktorý by vychádzal z našich tradičných hodnôt, to znamená z hodnôt, ktoré sú každému blízke, to znamená pravda, súcit, česť, spravodlivosť. Taký obraz, kde by ľudia navzájom mohli spolupracovať a vychádzať a našli svoj vnútorný pokoj a mier, aby boli dobrí susedia a žili v mierumilovnej zhode so sebou hlavne, v rodinách a aj s našimi okolitými susedmi. Vízia, obraz Slovenska, tu dnes nemáme. Tu by som dal ako prvú. Jednoznačne si myslím, že ide doba, kedy potrebujeme úplne nových ľudí s úplne iným spôsobom myslenia a života, ako to bolo doteraz, keďže spoločnosť je prehnitá, zhnutá. Potrebujeme človeka, ktorý vráti ľuďom dôveru v pozitívne hodnoty, v spravodlivosť, v morálnosť, v to, že existujú aj pozitívne autority, v čo už ľudia teda neveria, pretože u nás autority sú
považované za skôr negatívne alebo za problémové. Takže pozitívna autorita, morálnosť, zodpovednosť a nie je len myslenie na seba, ale skutočne vnímanie spoločnosti ako celku. Čestnosť, pracovitosť, usilovnosť, slobodu, podporovať slobodu jednotlivca, ale aj slobodu každého občana, každého človeka, ktorý sa chce vyjadriť určitým veciam, aby mal právo sa vyjadriť a hlavne k tomu, čo ho bolí, aby za to nebol postihovaný, nebol trestaný, nikto sa mu nevyhrážal, napríklad stratou zamestnania alebo aj inými ťažšími výhražkami. Myslím, že z toho, keď by boli občania slobodne sa rozhodnú o svojom osude, o tom, čo chcú robiť, či čím chcú naplniť svoj život. Tak mal by byť čestný, poctivý, hrdý. Nemal by klamať v prvom rade. V druhom rade mal by hovoriť pravdu. A v treťom rade by mal byť úplne normálny. Ja neviem, neexistujú nejaké hranice, ani úvodzovky, ale mal by to byť normálny človek. Mal by byť čestný. Bohužiaľ, medzi tými, čo sú tam, je tam jeden človek, ktorý je čestný. Ostatní sú tam už boli 24 rokov, 20 rokov, 24 rokov, bohužiaľ, neukázali nič. Každý jeden už tam bol. A všetko, tak, jak funguje, jak fungoval na začiatku, tak funguje doteraz, vec sa rozkráva. Bohužiaľ. Je tam jeden človek, ktorý splňa moje požiadavky. Je to pani Mezinská. Mal by to byť hlavne človek, ako som spomínal tú morálku, aby sa radil tie morálne hodnoty a aby bol to taký človek s čistým srdcom a dobrými úmyslami. Pekné reči a kadečo to už sme tu mali veľakrát a čo z toho, hej, proste, keď je človek bezcharakterný, tak proste hlavne musí to byť charakterovo čistá osoba. V podstate prezident by podľa môjho názoru vlastne mal byť ako nezávislý teda vlastne na politických stranách, že by vlastne nebol ovplyvňovaný teda ako nejakou to stranickou teda ako štruktúrou alebo vôbec ako tým pretvorením teda vlastne, hej, tých myšlienok teda vo vzťahu vlastne ako k občanom teda, čiže by mal byť vlastne teda ako prezidentom vlastne pre všetkých ľudí a mal by hlavne mať ako vlastnosti ako úprimnosť, proste, hej, prostorekosť, hej, čiže nejak takto a v podstate aj vo vzťahu k zahraničnej politike teda, hej, že by mal vlastne v Národnej rade teda ako nejak viesť vlastne tých poslancov ako k činorodej práci, nie ako to vidíme teda aj v parlamente, že poslanci ako keby vyslovne boli cvičené opice, keď to mám tak proste povedať. Prezident mal byť suverénny, taký líderský typ, ktorý by ovládal najmä jazyky, mal by všeobecný prehľad, mal by byť mladý, no nie mladý ako úplný študent, ale mal by byť mladší, podľa mňa ako súčasný prezident. Môj osobný prezident mal byť v prvom rade čestný, to určite spravodlivý, každopádne a hlavne rozmýšľa srdcom. Lebo dneska prichádza nová doba, to si ja osobne myslím, že tá doba vychádza zo srdca. Už nie z mozgu, z hlavy, z nejakej rozumovej činnosti, ale vlastne z toho citového kuta, čiže zo srdca. Vodcovské vlastnosti by mal mať, aby vedel stiahnuť dav ľudí. Za sebou. V prvom rade by to mala byť pravdovravnosť. Aby podávala pravdivé, neskresľované, nemanipulované informácie a aby každý sa mohol rozhodnúť na základe toho sám. Že mi tu chýba radosť, možno troška viac, aby ľudia dokázali dôverovať jeden druhému, aby dokázali spolu žiť. Tá radosť tam by bola asi troška lepšia.
Mal by v prvom rade počúvať nie reč peňazí a mocných, ktorí ho prídu ovplyvňovať, ale mal by počúvať to, čo hovoria ľudia. Lebo ľudia si vymysleli štát ako formu určitého teritória, kultúry, záujmov, jazyka. Ľudia chceli, aby ich niekto viedol, oni mu delegovali nejaké právomoci. Lenže vidíme, že sme to pustili, opratý z rúk sme pustili pred priepasťou a zmena je kraj. Čiže musí mať taký hodnotový systém alebo rebríček hodnot ten prezident, že bude počúvať fakt len ľudí, ale bude sa im zodpovedať, nebude sa pred nimi skrývať. A bude naozaj riešiť veci tak, že bude iniciovať sám a aktívne referendum v dôležitých otázkach. Ešte aj referendum, čo sú dôležité otázky, by malo byť, aby sa všetci ľudia vyjadrili. Ja si prajem, aby ste sa už nemuseli hambiť za súčasného prezidenta, hoci ktorý sa zvolí. Mal by byť určite mysle symbolom, teda ťahúňom celej spoločnosti. Všetci kandidáti hovoria, že som prezident všetkých občanov. Aj tí predchádzajúci už zvolení prezidenti hovoria, že chcem byť prezidentom všetkých občanov, ale nikoho nereprezentuje. Reprezentuje kohosi, neviem koho. To znamená, že aby mal čosi zmeniť, mal by upriamiť aj na seba pozornosť, že ozaj je ten symbol, že je tá legenda. Určite môj prezident by mal byť človek pravdovravný, spravodlivý, čestný, nemusí byť svetec. To nie je o svetosti. Každý máme svoje chyby, každý máme svoje vlastné neporozumenia a nepochopenia. Ale mal by to byť človek, ktorý dokáže povedať pravdu, mal by to byť človek pevného charakteru, ktorý sa doteraz nezaťažil starými matrixovými vecmi v systéme, ktorý hovorí ľuďom pravdu už teraz. A taký človek už tu je. Pre mňa jednoznačne je to jediný možný kandidát a to je Helena Mezenská.